Pokoj vám, drahí bratia a sestry. Dnes by som vám chcel prečítať zo pár veršov z Evanjelia podľa svätého Matúša. Tieto verše by boli z 18. kapitoly, tak pevne verím, že každý si nájdete nejaké to slovo alebo nejaký ten odkaz pre seba a že vás to obohatí a posunie bližšie k Pánovi. Tak ja začnem čítať, je to Evanjelium podľa svätého Matúša, je to 18. kapitola a začínam 23. veršom. Preto je podobné nebeské kráľovstvo človekovi kráľovi, ktorý sa chcel porátať so svojimi sluhami. A keď začal rátať, privedený mu bol jeden dlžník, ktorý mu bol dlžen 10 000 hrivien. Ale že nemal ako zaplatiť, rozkázal ho jeho pán predať, i jeho ženu, i deti, i všetko, čo mal, a zaplatiť. Tedy padnul pred ním sluha, kláňal sa mu a hovoril: Pane, pozhovej mi a všetko ti zaplatím. A pán toho sluhu, milosrdenstvom hnutý, prepustil ho a dlžobu mu odpustil. Ale ten istý sluha výjduc našiel jedného zo svojich spolusluhov, ktorý mu bol dlžen 100 denárov. A pochytil ho a hrdúsil, hovoriac: Zaplať mi, čo si dlžen. Tedy padnul jeho spolusluha k jeho nohám, prosil ho a hovoril: Pozhovej mi a všetko ti zaplatím. Ale on nechcel, lež odišiel a hodil ho do žalára, dokiaľ by nezaplatil toho, čo bol dlžen. A keď videli jeho spolusluhovia, čo sa stalo, zarmútili sa veľmi a prišli a porozprávali svojmu pánovi všetko, čo sa stalo. Vtedy si ho zavolal jeho pán a povedal mu: Zlý sluha, všetok ten dlh som ti odpustil, pretože si ma prosil. Či si sa teda i ty nemal zmilovať nad svojim spolusluhom, ako som sa ja zmiloval nad tebou? A jeho pán rozhnevaný vydal ho mučiteľom, dokiaľ by nezaplatil všetkého, čo mu bol dlžen. Tak i môj nebeský Otec učiní vám, keď neodpustíte jeden každý svojmu bratovi zo srdca ich previnení. Amen. Takže toto podobenstvo si myslím, že je dosť dôležité v tých našich životoch. Častokrát nedokážeme odpúšťať alebo máme s tým veľké problémy, ale v tomto Božom slove vo Svetom písme sme čítali dosť závažnú vec, že pokiaľ my neodpustíme, ani nám nebude odpustené. Takže tu nastáva taký dosť veľký problém a myslím si, že každý z nás sa máme čo veľa učiť, lebo to odpúšťanie je nám nejaké také, skorej by som povedal, aj cudzie, alebo si aj povieme, že jednoducho však odpúšťam ti, ale nezabudnem. A to je to odpustenie fakticky nie je odpustenie, lebo my sa musíme naučiť odpúšťať vo svojom srdci. Pokiaľ my sa nenaučíme odpúšťať vo svojom srdci, tak nám nebude odpustené presne tak, ako sme čítali. Tak, drahí bratia a sestry, je tu taká výzva pre nás všetkých, aby sme sa to teda naučili, aby sme teda mohli byť zachránení, aby sme mohli byť spasení. Niekedy na prvý pohľad sa nám zdá, že sa možno ponížime alebo nejako, že niečo strátime zo svojho ega alebo zo svojej nejakej tej pýchy, ktorú máme a možno si to kopu z nás ani neuvedomuje, ale my tým, že dokážeme to odpustiť, tak vlastne zachránime samého seba. Teda tým, že v tom svojom srdci odpustíme, tak vlastne, ako sa píše v Božom slove, nám bude takisto odpustené. Takže, drahí bratia a sestry, buďme dobrí jeden k druhému. Buďme milostiví, milosrdní. Konajme hlavne dobro, pomáhajme núdznym a majme sa radi navzájom tak, ako nám píše Božie slovo, Sväté písmo.
Tak na záver, ja sa s vami teda lúčim sa s vami tým pozdravom svätého apoštola Pavla, a to je milosť a pokoj od nášho Boha Otca a od Pána Ježiša Krista. Nech je s vami. Amen. Buďte požehnaní. Ahojte.